Ahoj, toto je X. No poznáte z predošlého videa, No, takže ako vidíte, možno ste si ma takto nepredstavovali, pretože minulé video mi celú dobu svietila do tváre lampa. Nevadí, každopádne teraz som tu, ale som stále tá istá. No, poviem vám, čo sa mi dneska stalo. Bola som v škole. Ako normálny deň, ne? Ale ako nenormálny deň sme nacvičovali tanec na school dance. Neviem tancovať, už som vám to hovorila. No, tak sme to nacvičovali a nejakou drobnou mojou chybičkou na mňa spolužiačka padla a toto si tu nevšimajte, hej, to je bratové. Na mňa spadla a stalo sa niečo takéto. Padla, hej, dobre. Ortéza. Robím si prčo. Dá mi to spolužiačka. Má sa to roztvorí. Krásna ortéza na svete. Ortéza. Takže mám obidve ruky, zdravie v pohode. Ale tancovali sme na school dance. No. Takže čo vám poviem? Dnes bol taký divný deň. Vidíte. Zajtra ku mne príde kamarátka. Konečne. Dneska si povieme o škole voči, ako sa to volá. O domácich prácach, ktoré vy asi sotva budete robiť. Takže ak každý z vás pozná proste tak. Keď vás niekto niečo pošle urobiť, tak samozrejme, že to neurobíte, lebo sa vám nechce. Ale rozmýšľali ste niekedy nad tým, čo sa stane, ak to neurobíte? Napríklad zoberme si taký vyniesť koš. Takže si to zoberme. Nevyniesiete koš. Budete mať plný koš. Budete mať plný koš, nebudete mať kam dávať odpadky. Nebudete mať kam dávať odpadky, bude bordel. Bude bordel, nebudú návštevy. Nebudú návštevy, nebudete sa socializovať. Nebudete sa socializovať, budete trpieť depresiou. Budete trpieť depresiou, zaženie vás to k šialenstvu. Zaženie vás to k šialenstvu, pôjdete do bláznice. Budete v bláznici, ešte viac sa zbláznite. Ešte viac sa zbláznite, umrete. Vynieste ten koš. Tak vám to radím. No. Ďalej, ako sú ešte? Vysávanie. No. Nevysávam, je špina. Je špina, nechodím. Nechodím, nemôžem nikam chodiť. Nemôžem nikam chodiť, som špinavá. Som špinavá. Som špinavá. Ne. Ne. Sorry, tento nemám od Boha. Čo by som vám dodala? Každopádne, vždy sa oplatí robiť ručné práce. A ak nie, tak dneska večer bude ďalšie video, hej?